Nič. Prázdno. A teraz väčšina ľudí si myslí, že veľký tresk bol obrovská explózia. Niečo ako granát, ktorý vybuchol v prázdnom čiernom vesmíre. Ale to nie je úplne pravda, je to úplný nezmysel. Pred veľkým treskom neexistoval žiadny prázdny priestor, neexistovala žiadna tma, ani čas, absolútne nič, do čoho by mohlo čokoľvek vybuchnúť. Veľký tresk nebol výbuch v priestore, bol to výbuch samotného priestoru. A dnes vám ukážem, ako sa z doslova ničoho stal celý vesmír, planéty, hviezdy a aj vy, samozrejme. Veľký tresk nastal pred skoro 14 miliardami rokov. Len pre porovnanie, naša Zem má len 4,5 miliardy rokov, dinosaury vyhynuli pred 66 miliónmi rokov a ľudstvo existuje niečo cez 300 000 rokov. Čo len naznačuje, že vesmír je nesmierne starý. Ale počkajte, ak začal pred skoro 14 miliardami rokov, čo bolo predtým? Táto otázka je ako pýtať sa, čo leží severnejšie od severného pólu. Nič. Neexistuje smer, severný pól je koniec. Rovnako aj čas vznikol až so samotným veľkým treskom. Pýtať sa, čo bolo pred ním, nemá fyzikálny zmysel. Bol to absolútny začiatok všetkoho, vrátane samotného pojmu predtým. A kde sa to stalo? Všade. Keďže veľký tresk vytvoril samotný priestor, nestal sa na jednom konkrétnom mieste, odohral sa všade naraz. Stred vesmíru je buď úplne všade, alebo nikde. Všetko, čo dnes vo vesmíre existuje, každá hviezda, galaxia, každý atóm vo vašom tele bolo na začiatku stlačené do jedného jediného bodu, menšieho ako subatomárna častica. Vedci ho nazývajú ako singularita. V tomto bode bola sústredená nekonečná hustota a teplota. Žiadne fyzikálne zákony v tejto podobe neexistovali. Ba, dokonca ani priestor, ani čas. A potom, v momente kratšom než mlknutie oka, sa to celé nafúklo. Tomuto javu hovoríme kozmická inflácia. Za neuveriteľne krátky čas, kratší ako 10 na minus 32 sekúnd, sa vesmír rozrastol z veľkého atómu na makroskopické rozmery. A šíril sa rýchlejšie ako svetlo. Ale báť sa zase nemusíte, fyziku tým neporušil, všetci vieme, že nič ako svetlo už neexistuje, rýchlejšie, hej. Nemusíme sa bať, okej? Pohyboval sa totiž ako samotný priestor, nič hmotné sa rýchlosťou sveta neprekročilo, priestor sa jednoducho nafúkol. V prvých zlomkoch sekúnd bol vesmír extrémne horúci, len čistá energia a podľa slávnej Einsteinovej rovnice E sa rovná mc na druhu sa energia dokáže premeniť na hmotu. Ale čo to znamená? Energia začala doslova rodiť matériu. Ale príroda je symetrická, keď vznikla častica hmoty elektrón. Musela vzniknúť aj zrkadlový dvojník, častica antihmoty, pozitrón, rovnaká hmotnosť, rovnaký tvar, ale opačný elektrický náboj. A teraz to kľúčové. Keď sa hmota a antihmota stretnú, navzájom sa zničia. Anihilácia. Premenia sa na čistú energiu, v záblesku svetla. Stopy po nich nezostanú žiadne. Keby bol počet týchto častíc úplne rovnaký, vo vesmíre by dnes bola len energia, prázdnota, žiarenie a nič iné. Žiadne hviezdy, žiadne planéty, žiadni ľudia. Ale stalo sa niečo záhadné, čo vedci dodnes presne nevedia vysvetliť. Na každú miliardu častíc antihmoty vznikla miliarda a jedna častica hmoty. Miliarda a miliarda sa navzájom vynulovali v gigantických zábleskoch, ale tá jedna extra častica prežila. A práve z tých jedničiek je dnes celý vesmír. Každá hviezda, každá planéta, každý atóm vo vašom tele, to sú zvyšky tej nepatrnej asymetrie. Sme doslova vedľajší produkt nedokonalosti vesmíru, čo je super, hej? Že v podstate, že sme asi aj omel, kto vie. Prvé 3 minúty sú veľmi dôležité pre vznik
všetkého, čo tu máme. Vesmír sa postupne ochladzoval asi 3 minúty po veľkom tresku, pričom sa teplota samozrejme že znížila na zhruba miliardu stupňov Celzia. A v tomto momente sa stalo niečo zásadné. Protóny a neutróny sa začali spájať. Prvýkrát v histórii vesmíru vznikla jadra atómov. Prevažne vodík, trochu hélia, malinko lítia, nič zložitejšie, vesmír bol jednoduché miesto. Ale pozor, jadra atómov ešte neboli celé atómy. Chýbali im elektróny a vesmír bol stále taký horúci, že slobodné elektróny lietali všade, narážali do všetkého a svetlo sa nedokázalo predrať cez tento plazmatický chaos. Vesmír vypadal ako hustá, žiariaca hmla, neprihľadná a nepreniknutelná. Len pre upresnenie, prvých 380 000 rokov bol vesmír ako hustá plazmová hmla. Svetlo sa cez ňu nemohlo šíriť. A potom, po tých 380 000 rokoch, po veľkom tresku sa stalo niečo krásne. Teplota klesla na asi 3000 stupňov Celzia. Elektróny sa konečne uvoľnili a usadili pri jadrách atómov. Vznikli prvé úplné atómy. Vesmír sa stal priehľadný. A svetlo sa prvýkrát mohlo začať voľne šíriť vesmírom. Toto svetlo cestuje vesmírom dodnes a môžeme ho detekovať ako slabé mikrovlnné žiarenie, ktoré prichádza rovnomerne zo všetkých strán oblohy. Vedci ho nazývajú kozmické mikrovlnné pozadie. V roku 1964 ho náhodou zachytili dvaja vedci, Arno Penzias a Robert Wilson. Obrovskou radioteleskopickou anténou. Mysleli si, že je to porucha zariadenia alebo holubý trus na anténe, ale nie. Bol to priamy otlačok vzniku vesmíru. Za tento objav dostali Nobelovú cenu. Po tomto záblesku prvého svetla nastali stovky miliónov rokov tmy. Vesmír bol len obrovský, riedky oblak vodíka a hélia. Bez hviezd, bez svetla, bez ničoho zaujímavého. Takže ako klasická priemerná matiky, môžeme súhlasiť, že? Ale gravitácia mala iné plány. Tento plyn nebol rozložený úplne rovnomerne. Tu a tam bolo o malilinko viac atómov, tieto miesta mali o niečo silnejšiu gravitáciu, priťahovali okolitý plyn, čím viac plynu priťahli, tým silnejšia bola ich gravitácia. Čím silnejšia gravitácia, tým viac plynu pritiahli. Až kým sa obrovské oblaky plynu nezačali hrútiť sami do seba. Tlak a teplota vo vnútri narastli tak enormne, že sa zapálila jadrová reakcia a zasvieti prvá hviezda. Gravitácia tak vytvorila hviezdy, hviezdy sa zhúkli do galaxií, galaxie do galaktických kôp a dnes vesmír vyzerá ako obrovská vesmírna sieť, pavučina miliard galaxií, medzi ktorými sú obrovské prázdne bubliny. Zaujímavá drobnosť je to, že gravitácia je fakticky najslabšia zo 4 základných síl prírody. Jednoduchá magnetka na chladničke dokáže prekonať gravitáciu celej planéty Zem. A predsa práve gravitácia tvaruje celý vesmír, pretože ako jediná má nekonečný dosah. Ako vlastne môžeme vedieť, či je to vôbec pravda a nie je to nejaká špekulácia? Špekuláciou to fakt byť nemôže. Je to vedecký model postavený na niekoľkých nezávislých pozorovaniach, ktoré sa navzájom potvrdzujú. Prvý dôkaz prišiel v roku 1929, keď astronóm Edwin Hubble pri pozorovaní vzdialených galaxií zistil niečo neuveriteľné. Takmer všetky galaxie sa od nás vzdialujú. A čím je galaxia ďalej, tým rýchlejšie odlieta. Ak pustíme čas po spiatku, ako film, všetky tieto galaxie museli byť kedysi v jednom bode. Vesmír sa od počiatku rozpína. Druhý dôkaz je to kozmické mikrovlnné pozadie, ktoré sme spomínali, čiže tepelný otlačok prvého svetla vesmíru. Ďalším dôkazom, tretím, je samotné zloženie vesmíru. 75% vodík, 24% hélium, presne také množstvo, ako predpovedajú výpočty veľkého tresku. A štvrtý dôkaz, CERN vo Švajčiarsku v 27 km tuneli pod zemou vedci urýchľujú subatomárne častice na takmer rýchlosť svetla a nechajú ich zrážať. Na zlomky sekundy tak vznikajú podmienky ako tesne po veľkom tresku a vedci môžu priamo sledovať, ako sa z energie tvorí hmota.
Len pre zaujímavosť, Hubbleov teleskop pomenovaný po Edwinovi Hubbleovi doteraz nafotil galaxie vzdialené 13,4 miliardy svetelných rokov. Vidíme ich také, aké boli krátko po veľkom tresku. Takže poďme si to teda zhrnúť. Pred skoro 14 miliardami rokov sa z ničoho a nikde vytvoril priestor, čas, energia, hmota a nakoniec aj my. Každý atóm vo našom tele, uhlík v kostiach, kyslík v krvi, železo v hemoglobíne bol kedysi súčasťou hviezdy, ktorá vybuchla. Hviezdy robili z jednoduchého prvku zložitejší atóm a keď na konci svojho života vybuchli, rozprášili ich do vesmíru. Z toho prachu vznikli nové hviezdy, planéty a nakoniec aj my. Nie sme len vo vesmíre, my sme vesmír, ktorý sa pozná sám. A ak vám to celé príde nepredstaviteľné, dobre. Pretože vesmír je nepredstaviteľný. A to je práve to, čo robí fakt fascinujúcim. Takže toto je všetko, ako sme vlastne vznikli. Dúfam, že sa vám video páčilo. Kľudne môžete dať like aj odber. Do komentárov mi napíšte, čo by som vedel zlepšiť, čo by som mohol, alebo aké video by som mohol spraviť. V ďalšom videu by som sa chcel pozrieť na čierne diery. Takže ak vás to zaujíma, tak si tu dajte aj zvonček, aby ste vedeli, kedy toho vydám. A dúfam, že ste sa niečo aj naučili a uvidíme sa teda v ďalšom videu. Čaute.